je. A teraz môžete nosiť na svoje vlajky, ktoré ste dostali. Samozrejme, spievať sa vyštadného, pretože vychádza štátna hymna Slovenskej republiky. Yeah.
Josef Garibaldi.
Thank you.
touch, that's the blood. Odvážná Maria Kostelánská, ten raz nebuduje, ale verím, že otočíme, když se vyjste v zavěný krve.
možný výlepší, do zajtra si kupte nejaký, zajtra máme nic volna. Ale teraz rozsvedcujeme halu a chystáme se na druhý sek, ten druhý jsme vyhrali. Karin Malkutová, 6 bodů, ale přidali se i další děvčata a jdeme do druhé části, Slovensko vedě 1-0. Back on the field of play to start the second set. Druhý set začíná podaním Meli Pierre do Švajčiarska. Já jsem se dostal do zemi,
Skúsme teda všetci zborovou. Hej, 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 tlieskaj.
Thank you.
20:11 Barbora Koseková. Great defense of Latvia, Argentina, Switzerland.
priatelia, 2-0 pre Slovensku. Zatiaľ sme na majstrovstve Európy, ktoré organizujeme prvýkrát v histórii. Pri príležitosti 100 rokov volejbalu na Slovensku neprehrali ani set. A to je dôvod na radosť. Jednoznačne. Tak poďme vám ešte zakričať do začiatku tretieho. Snáď bude posledný. Podáva Maria Kostelanská. Thank you.
výkopníkářa Lenka Ovečková. Thank you.
to runs and something like this. First of all, put the ball easy, front or back, but don't force the ball, okay? We have to play with block and defense. And remember, depend on us, we stop to play now. We have to stay quiet. Don't worry for nothing, because we are stronger, girls.
Ništa ne treba.